komunisti. Želám vám krásny 1. máj. Vítam vás všetkých, komunistov, občanov Košíc a našich vzácnych hostí. Na úvod mi dovolte, aby som vám predstavil našich kandidátov, komunistických kandidátov do Európskeho parlamentu. Sudru Džalal Sulejman, pán Jožko Červeňák a pani doktorka Kovanová. O eurovoľbách budeme hovoriť neskôr. Chcem vás privítať na tejto ulici, ktorá je známa už 100 rokov. Pokiaľ viete, práve pred 100 rokmi za bývalej Československej republiky bol tento deň, 1. máj, úradne schválený ako Sviatok práce. Sviatok práce a my dodávame Sviatok medzinárodnej solidarity pracujúcich v boji za ich oslobodenie od kapitalistického vykorisťovania. Chcem pripomenúť niekoľko historických faktov. Práve pred 100 rokmi, v roku 1919, na tejto ulici košickí robotníci práve v čase vzniku Slovenskej republiky rád pochodovali a bojovali za chlieb a za život. Boli tu naši dedovia, boli tu naši pradedovia a preto zachováme tradíciu a vzdáme im úctu týmto ľuďom, ktorí celý život pracovali, bojovali za lepší život pracujúceho človeka. Nebudem vás zdržiavať a zaťažovať siahodlhými príhovormi. Tí, ktorí sú starší a niečo prežili, vedia, čo prežili, vedia, ako to bolo za socializmu a vedia, ako to je dnes. Tí mladí, tí si to veľmi ľahko nájdu na internete a veľmi ľahko sa oboznámia, ak majú záujem. Preto pripomeniem len niekoľko vecí. Chceme zanechať odkaz našej vládnej garnitúre. Toto je náš odkaz tým, ktorí dnes vládnu. Politici a oligarchovia novej doby, koalícia a opozícia. Za takmer 30 rokov od protisocialistického prevratu ste sa naučili bravúrne kradnúť, klamať, vykorisťovať, manipulovať politiku a ľudské osudy, potláčať občianske a ľudské práva, perzekuovať a trestať občanov za prejavy slobodného názoru. Naučili ste sa a robíte všetci bez rozdielu to, z čoho ste kedysi obviňovali komunistov, čo sa stalo vašim nástrojom pre ich odstránenie, pre uchopenie a udržanie vašej politickej a ekonomickej oligarchickej moci. Zlo splodilo zlo a dnes už okrem tej podľa vás nereformovanej komunistickej strany Slovenska, KSS a vzdoru strany práce, niet na politickej scéne Slovenska ľavicového politického zoskupenia, ktoré nemá špinavé ruky. Paradoxne, tí vami opovrhovaní a propagandou neustále obľúvaní komunisti sú jediní, ktorí príkladom svojho života bránia hodnoty spravodlivosti, zákonnosti, ľudskosti, poctivých ľudí práce na triednom princípe, ľudí, z ktorých ste vy za 30 rokov urobili závislých otrokov nadnárodného, oligarchického a domáceho mafiánskeho kapitálu. Slovensko potrebuje zmenu. Nie však zmenu cielene organizovanú a zaplatenú zahraničím alebo domácim kapitálom, nie zmenu pod vágnymi, smiešnými, nič nehovoriacimi heslami z tzv. Slušného Slovenska, progresívneho Slovenska, obyčajných ľudí, slobody a solidarity, ani Smeru, Mostu či národniarov.
Slovensko potrebuje rozhodnú, pevnú, spravodlivú ľudovú demokraciu, suverénny štát v rodine všetkých nezávislých, skutočne suverénnych krajín. Slovensko potrebuje opustiť agresívnu zločineckú vojenskú organizáciu NATO, ktorá je prostriedkom cudzej moci na potláčanie snách našich občanov o suverenitu, zmeniť ciele a systém rozhodovania v Európskej únii, ktorá je teraz len prostriedkom našej ekonomickej závislosti a kolonizácie. Slovensko proste potrebuje